Vrátim sa len k tej situácii, keď ako kniaz pôsobil na Slovensku. Je tomu necelý mesiac, kedy Ivan Kostin bol na Slovensku a takou náhodou, čirov náhodou sme prešli tie posledné jeho miesta pôsobenia, to znamená okolo Banskej šťavnici, Panská bela vysoká odruša hámre. A tej som si tak ďaleko viac uvedomil, že ako s ním doslova zametali. Keď ho preložili z tej stupavy, do Banskej Belej, tak to bola tá príhoda, ktorú som spomenul potom, že tá predsednička strany mu hovorila asi presne to miesto, sme si vybavili s Ivanom, boli sme pred kostolom a videli sme... Môžete zopakovať len krátko, lebo okay. všetko som zabudol. Spomeniem len krátko tú situáciu, kedy ho preložili na Banskú Belu. Ja, ja zhadaj leša krátko tú situáciu, kedy ho preveli na Banskú Belu. Boli sme tam s Ivanom Kostivom, je to necelý mesiac dozadu. Boli sme tam s Ivanom Kostivom necelý mesiac tomu. Znovu som si pripomenul všetky tie situácie a tie miesta. I znovu ja si prehľadal tie situácie, tie miesta. A naozaj som si uvedomil, že robili to veľmi rafinovanie, tí eštebáci ho chceli zlikvidovať. I ja na spravde sobi by čo tí eštebáci, tá državná služba bezpeky, ona robila tak duže rafinovanú, duže često, bo chotila jeho zlikvidovať. Na Banskej Belej prišla tá predsednička, tá mu pohrozila, že pozor, prestante robiť s mládežou, toto bude už vaše posledné miesto, miesto. odtiaľ to len Leopoldov. На банській прийшла та начальниця і казала: перестаньте працювати з молоддю, бо підете в той Леопольдов. No, ну, перестав, так дали на найменшу фарність в рамці тарнавської дієцезії, то була висока такий названня малий. А оскільки він не перестав працювати з молоддю, то перевели його на найменшу парафію в тарнавській дієцезії. Так називалася висока. Насправді uh, на це було дуже високо, бо звідти було видно ті куполе Естергому. No, дали йому справувати але ще Godrušu Hamre, a Декіш. Але ще звідти йому дали займатися опікуватися Годруше в Гамре, ідеш. І декіш. Декіш. То ще таке мале фарності. v nedelu, mal tam ísť slúžiť. V zime to bolo. Pamätám si, že cestu si skracoval cez taký les, šmiklavo, zamrznuté to bolo. A keď sme tam nie tak dávno išli s Ivanom, tak ja som sa chytal za hlavu, hovorím, Milan, jak si toto dokázal? Ja... My sme tam išli v lete teraz. A ja to, boli no. také malenké parafie, kde Владика мілан мусив ходити їх обслуговувати і дуже часто скорочував собі дорогу через ліс. І я тепер був влітку туди в тих краях, і я просто не розумію, як то мілан то міг все встигати. Прямо отроїть або забідіть, але приправить такто. І вони робили дуже так чисто, вони його не хотіли прямо зліквідувати, тобто отруїти чи ще щось, а вони робили ось в такий спосіб.

Mamička, to bola žena modlitby, bola veľmi pracovitá, pretože naozaj otecko mal operované najprv srdiečko, to boli jedny z prvých operácií na Slovensku. Tá operácia sa podarila, otecko mohol žiť ďalej. Mama bola duže pracovitá, o táto bol chorý na srdce, im operovalo srdce, to bola od nás prvých operácií na srdce v Slovačine. To bola taká zaujímavá príhoda, že prišiel na kontrolu toho srdiečka po 5 rokoch a lekár v Bratislave hovorí, o, oh, pán Šašik, my sme už mysleli, že nežijete. I vy, kole prišiel čeraz 5 rokov na uh, povtorné analýzy, mu skvali, o, oh, pán Šašik, my už domali, že vy už neživete. No. No a potom otecko ešte šiel pomáhať najstaršiemu bratovi Antonovi na no. motocykle, práve na také jave 21, jak sme tam boli spadol v jednej zákrute a uderal sa na hlavu. E, krvácanie do mozgu dostal vtedy, ale on sa doma nepriznal, že padol na motorke. Povedal, že jak rúbal drevo, trieska odskočila. I potom mi nešiel baťko pomáhať staršomu bratu Antonovi tam s, s motorkami i i oni upali, no tak bola avária, i on vdaril sa holovoju i bol krvavý v mozok, ale kod mi prišiel do domu, to on nepreznáv sa, kazáv, že kolo v drová, to by, udaril sa tudi. No, otecko, potom, za vstupom času, neviem, či to bolo po mesiaci, odpadol v záhrade, ja som ho tam našiel ako mŕtvého, zobrali ho do nitry, do nemocnice, tam dva mesiace ležal v bezvedomí, nevedeli, čo mu je, Hej? neboli ani také prístroje, Najstarší brat chcel previesť ho do Bratislavy, tedy nedovolila tá lekárka. Následne po dvoch mesiacoch mamička statočne každý deň chodila do nemocnice. Starala sa tak, že po kapkách dávala mlieko a dokonca uvarila také vinné šodo. Hej. U nás sa to robí z, z vajíčka, zo žlutka, trocha vína. A dávala, aby sa nezosúšil žalúdok. І батько одного разу з в саду, і його забрали в лікарню. Він лежав там місяцями непритомний. І його хотіли найперше перевезти Братиславу, але лікарі не дозволили. І мама ходила, його там готувала, давала йому капельки, капельки молока. І потім приготувала йому такий відвар з жовтка і вина, і давала йому теж дуже такими дрібними капельками, щоб не сохся йому шлунок. Ну а потім. Nasla tak situácia, že už otecko mal do rána zomrieť. lekár roznámil pani Šašiková, priznať, pripravte sa, váš manžel do rána už zomrie. I potom prešla taká, prešla už taký deň, kde skazali lekári, že pani Šašiková, hotujte sa, že váš človek doránku má no, ja som mal tedy 6 rokov, si to pamätám, ako išli sme večer do chrámu na liturgiu a ako taký malý chlapec, tak som cítil tú vážnosť situácie, ale tak nahlas som sa začal modliť, že Pane Bože, zachráň odicka. Ja pamätám, my to išli na liturgiu večeri i ja tak boliv sa duže holosno, hospode, zberže baťka. No a vedete, modlitby detí sú najskôr vypočuté, lebo sú také úprimné, čisté. že bo no. česti. No v krátkosti poviem, otecka zachránila potom pri prevoze, ako by už odviezli do Bratislavy a tam bola mladá lekárka, mala 22 rokov, chcela operovať otecka, Primár povedal, ha, ha, nebudeš operovať mŕtvolu, i potom už trup vidvezli do Bratislava i likrka chotila operovať, ale likar už netreba operovať operovati trup. Mne to spomínala, keď už som študoval na vysokej škole, som umýšiel navštíviť, už bola primárkou neurologie, pani doktorka Kravcová, veľmi šikovná, pravý pán Šašik. Nemala som s kým operovať, bola som tam sama. A zrazu vrátila sa instrumentárka, že zabudla si tam kľúče, po chvíľku Pišel anestesiolog, tiež niečo tam to riešia a hovory. Zostaň, zostaň tak v trojci operovali ottika, ubilila iba otvor do hlavy otsela krv 5 cm bol otlačený mozog. I tody ta likarka rozpovedala pizniше, коли stala tam начальnicą vedelia w liekarni, že ja chcela operovat. Але не мала нікого біля себе, і потім прийшла медсестра, бо забула ключі, залишилася з нею. Потім зайшов випадково анестезіолог, і потім вони троє оперували батька. Вони зробили такий отвір у мозку, там був сильний тиск, і була кров. No, було що з операції. був місяці безвідомі, а зразу говорив де сам? І після операції батько відійшов від наркозу і він, перед тим два місяці повністю був якби, в комі, і він зразу після операції відійшов з наркозу і каже, де я? Докторка говорить, не бойтеся, пан Шейх, все в порядку, ну, а тут в лікарні в Братиславі. Позирає на нього і говорить, неможливо. Якби я був в Братиславі, біля мене стоїть мій найстарший син. І лікарка, коли відповіла йому, що ви в лікарні в Братиславі, він каже, в Братиславі не може бути. Якщо б я був в Братиславі, біля б, б мене був мій старший син. От і найстарший син їздив на автобусі Лінку, Нітера, Братислава. І так прето так повіло. Бо цей старший брат їздив на автобусі нітра Братислава. Так, оба я родичі, а й пре мене були вельми, вельми vzorom takého ozaj čistého manželstva. Boli to mamička naozaj veľmi často sa modila a prosila pána za všetkých tých synov, viete, vychovať šestich synov, v takej situácii nebola ľahká. I moji baťke dla mňa na spravde boli príkladom takého čistého podružia, je mama duže bohatú molila sa, bo znajete, vychovovať šest chlopcov nie tak už je ľahko. Máme tam aj takú situáciu, keď e, bola v nemocnici a čakala šiestého syna. Nepamätajú ja takú situáciu, koľo nám bolo lekárni, čakala už z toho syna. Toho nezbedného Benjamina, čo stojí tu pred vami. A lekáre hovorí, pani Šašeková, však už máte 5 detí, nechajte si to zobrať. I lékař káže, že máte 5 detí, že záležte, ho pomeráte. mamička, Jeden na nam mówi. Pan no, doktor. To jest może dziecko, nie wasze. A ona każe pan doktor, to jest moja dytna, nie wasza. <ślesy>